10. Najrýchlejších aut sveta. Číslo 10. Lamborghini Aventador ESVJ 350 km za hodinu. Taliansky bík, ktorý ohromuje nielen rýchlosťou, ale aj dizajnom. Číslo 9. Pagani Huayra BC 383 km za hodinu. Majstrovské dielo Horacia Paganiho, preplnené karbónom a sofistikovanosťou. Číslo 8. McLaren Speedtail 403 km za hodinu. Elegantný britský hyperšport s futuristickým dizajnom a ohromujúcou aerodynamikou. Číslo 7. Koenigsegg Agera RS 447 km za hodinu. Ďalší švédsky pretekár, ktorý dokázal, že rýchlosť a výkon idú ruka v ruke. Číslo 6. Rimac Nevra 412 km za hodinu. Dôkaz, že aj elektrické autá môžu byť neskutočne rýchle. Číslo 5. Bugatti Veyron Super Sport 434 km za hodinu. Legenda, ktorá pred rokmi posunula hranice možného. Číslo 4. Hennessy Venom F5 480 km za hodinu. Americká sila, ktorá chce pokoriť absolútny rekord. Top 3. Koenigsegg Jesko Absolut cca 482 km za hodinu. Švédsky stroj stvorený pre maximálnu rýchlosť. Top 2. SSC Tuatara 484 km za hodinu. Americký vyzývateľ, ktorý sa dostal na vrchol rebríčka. Top 1. Najrýchlejšie auto sveta. Bugatti Chiron Super Sport 300+. Neuveriteľných 490 km za hodinu. Absolútny kráľ rýchlosti. Ktoré z týchto aut ťa najviac ohromilo?